Priatelia, Veronika Remišová sa musí blamovať ešte aj v nedeľu. Veď pozrime sa na to. Po poslednej relácii v televízii Markíza ste mi mnohí písali, že ste ma chceli hlasovaním podporiť, ale nešlo to, pretože vám ukázalo, že ste už hlasovali za Smeráka Blahu. Tak preto píšem pánovi generálnemu riaditeľovi Markízy list so žiadosťou o preverenie. Viete si predstaviť, ako sa musí pán generálny riaditeľ Markízy rehotať, keď tento list dostane? Veronika Remišová je ministerka informatizácie a mala by vedieť aspoň to, že internetové hlasovania sa obmedzujú buď na IP adresy, alebo MAC adresy zariadení, alebo na kombináciu týchto. Čiže pokojne sa mohlo stať, tak ako dnes, keď sme chceli podporiť Matúša Šutaja Eštoka, že jeden v domácnosti zahlasoval a druhému to už nešlo. Ale toto Veronika Remišová žiaľ netuší. Tak pani Remišová, prosím, neblamujte sa a napíšte pánovi generálnemu riaditeľovi Markízy, že sa ospravedlňujete, že proste sa vám len prisnilo, že ste dostali málo hlasov. A k tomu ešte jedna poznámka. Vy by ste to hlasovanie prehrali nielen s Blahom, vy by ste ho prehrali úplne s každým.